Zdravím všetkých, dneska to bude trošičku iné, pretože chcem dať do povedomia jeden film, ktorý momentálne vychádza. Ak sa nemýlim, už v tejto chvíli, keď je toto video vonku, tak už je aj v kinách. A je to film s názvom Disclosure Day, Deň odhalenia. A prečo sa na film tešiť? Jedná sa o nové sci-fi od nikoho menšieho, ako jedného z najväčších režisérov, jedného z najlepších režisérov ever, od Stevena Spielberga, chlapa, ktorý sfilmoval snáď každý žáner, má klasiky v toľkých žánroch, skoro každý jeho film je proste úplný masterpiece, skoro každý, nie úplne každý samozrejme. A chcem dať do povedomia tento jeho nový film, jednak je to nový Spielberg po 4 rokoch. To už je podľa mňa dôvod sa na to trošičku tešiť. Jedná sa o film, ktorý je sci-fi, akože full-on sci-fi v tom správnom slova zmysle, ktoré si uvedomte, že samotný Spielberg strašne dlho nenatočil. Ja by som dokonca argumentoval, že od Blízke stretnutia 3. druhu podľa mňa nemá ani jeden, že vyložené, že úplne sci-fi film. Ja viem, že má Dva jurské parky, ja viem, že má Ready Player One, ale to není podľa mňa úplne sci-fi, akože v takomto najrídzejšom slova zmysle, aj keď samozrejme sú to sci-fi filmy. Takto, aj keď obidva by som skôr sklzol, by podľa mňa viac sklzli do kategórie dobrodružný. Ja viem, že nejaké sci-fi prvky má aj oni, mám pocit. No jeden z Indiana Jonesov. Ja viem, ktorý, ale diváci možno nevedia, tak nespoilujem. A akoby je to podľa mňa potenciálne jeden z najlepších filmov roka. Máme tu skvelý casting, máme tu Emily Blunt, máme tu Colmana Dominga, Josha O'Connora, Colina Firtha, máme tu Wyatta Russella. A ja osobne si myslím, že je to potenciálny kinozážitok celého roka, jednak pretože Spielberg je majster svojho remesla, a druhák pretože treba si uvedomiť, koľko kvalitných sci-fi sme dostali počas posledných 15 rokov, keď vám to tak dojde reálne. Gravitácia, Arrival, Interstellar, Marťan, Ad Astra, rozmýšľam, Project Hail Mary, teraz máme tento nový, ten osobne som nevidel, ešte som sa k tomu nedostal, mal som na to ísť do kina, tak som to odkladal, že som sa k tomu nakoniec nedostal. Pointa je v tom, že Deň odhalenia je momentálne v kinách a znova, kontrolujte si, či pre vás není niečo problematické v tom filme na IMDb, Parents Guide, a teda predtým, ak na to pôjdete, ale myslím si, že poviem to takto, ak toto nebude jeden z najlepších filmov celého roka, tak to bude podľa mňa sklamanie. Tak dúfajme, že Spielberg doručil. Ale prvé recenzie boli dosť kvalitné, čiže je možné, že tu máme jedného z kandidátov na film roku. Tak sa majte dobre a dovidenia.